Čaute, ja vás vítam u nového videa. V dnešnom videu sa budeme rozprávať o mimozemšťanoch. Len dúfam, že to trošku neprepáli. Akože tú dĺžku toho videa. Ako prvé by som sa chcel rozprávať o tom, že si vôbec existujú. V dnešnej dobe nám už asi dochádza, že by také stvorenia mali existovať. No ale stále tomu nikto neverí, skoro. Niekto neverí, teda. Mimozemšťania by mali byť o mnohom múdrejší než ľudia. To asi vy viete. Ale máme tu jeden háčik. Sú o mnoho menší. Čiže aj keď ste dieťa, môžete byť napríklad múdrejší než váš otco. Mimozemšťania sú takí najznámejší, ktorých poznáme, sa volajú, že Grey. Majú veľkú hlavu, malý nos, a sú šedí proste. A majú okolo 1,20 cm. Môžu mať aj 1,30 m, hej? Ľudia si myslia, že mimozemšťania sa vyskytujú v Áreji 51. Área 51 sa nachádza v Nevade. Je to niekde proste uprostred púšte. V roku 1947 sa vrajže našlo prvé UFO, ktoré sa kedy našli. Hej? A oni ho uložili niekam tam, tam bola ešte iná aréna a tam ho proste uložili. No ale zrazu sa z toho vybudovali väčšie tie garáže a tak vznikla Área 51. Ľudia si myslia, že v Áreji 51 sú mimozemšťania hlavne pretože tam pracoval Bob Lazar. Bob Lazar bol človek, ktorý pracoval v Áreji 51 asi 4 mesiace. Potom ho vyhodili, pretože mali tam ísť testovať také UFO. Jeho kamaráti mu neverili. No tak ich tam zobral a potom ich policajt načapal, ako sú tam a odchádzajú v dodávke. No a oni mu povedali, že Bob Lazar je ich kamarát a potom ho vyhodili. V prvom rozhovore sa predstavoval ako David a ešte neukazoval svoju identitu. Hej? Potom ale už v ďalšom povedal, ako sa volá, aj už ukázal svoju tvár. Hovoril tam o tom, že vlastne v tej Áreji 51 oni tam testovali také UFA a proste zrazu sa otvorili všetky tie garáže a on videl asi 12 tých UF. Každé bolo iné to UFO, čiže každé bolo od iných mimozemšťanov zjavne. Ale mohlo byť aj od tých istých, len proste mali staršie zdroje. Niektoré sú staršie, niektoré sú novšie. UFA sú poháňané prvkom 115. Prvok 115, Moskvium, sa vynalezli v Moskve. Moskvium bolo to, čo vlastne poháňalo to lietadlo, teda to UFO. Ale hlavná vec, ktorá ho poháňala, bolo ovládanie gravitácie.
ovládanie gravitácie je vec, ktorú sme my ešte našli a je to tá, proste najviac nám ju treba. Potom už budeme vedieť takto platiť vo vesmíre, hej? Okay. V roku 1947, kedy sa na takého typka, proste pozemku, zrazu objavilo UFO. Prišiel tam, že strážnik, aj potom tam prišli vojaci a potvrdili, že áno, bolo to UFO. Dali to aj do novín. Ale potom, o 12 hodín neskôr, to stiahli, že vlastne to bol taký balón, ktorý meria počasie. Hej? Proste boli tam také divné, vyzeralo to jak alobal, bolo to na zemi a myslíte si, že alobal, ako keby fakt, že alobal to bol, si takto myslí, že to je UFO, teda strážnik, alebo že si stráž myslí, teda vojaci myslia, že taký alobal je UFO, mne to tak úplne nepríde. Ale hlavne prečo by to potom stiahovali? To je úplne divné. Potom ale asi tak o pár mesiacov neskôr bolo v novinách to, že to bol vlastne balón, ktorý zisťoval, že či Rusko nerobí také atomové pokusy na ich území. Hej, toto potom oni dali do novín. Teraz si veľa ľudí myslí, že to vlastne oni ho podplatili nejak, aby proste o tom nehovoril. A teraz si to UFO skrývajú v Area 51. Potom ešte taký jeden typek. On napísal list, že a povedal im, že nerozbaľujte ho, dokým som nažive, rozbaľte ho, až keď umrem. No a on o pár rokov umrel. Ten list rozbalili a on tam písal o tom, že to bol ten vojak a on tam našiel na tom mieste, kde bolo to UFO, v úvodzovkách, vlastne strašne divný kov. Proste to nebol ani kov, ono to vážilo, že 0 gramov. Potom on do toho hodil kladivo a ono sa to odrazilo. A vlastne strašne tvrdé to bolo, ale nevadilo to nič. To bolo vlastne to, čo poháňalo to UFO. Podľa nich. No neviem, povedzte mi vy, čo si o tom myslíte. Toto video bolo krátke, na to, že ja sa o mimozemšťanoch rozprávam fakt dlho. Povedzte mi, čo si o tom myslíte vy a napíšte mi to dole do komentárov.